Je tu ďalší diel série Píš, série Príroda, inteligencia a šach. Mal som problémy s nahraním minulého dielu. Jednoducho sa mi nespustilo nahrávanie a teraz, keď som chcel rekonštruovať priebeh tej minulej lekcie, tak keď stlačím štart, sa mi nezobrazuje žiadna úloha. Teraz to našťastie sa zobrazilo. Tak skúsim vyriešiť túto jednu úlohu, dúfam, že správne, a potom vám ukážem, čo ste nevideli. Takže som bielý, mám dve veže a dve ľahké figúry. Super má dve veže a tiež dve ľahké figúry. Bielemu teda mne nevisí žiadna figura, čiernemu tiež nie. Čo je na tejto pozícii zaujímavé. Zatiaľ pozícia tohto strelca. Keď pozriem pešiakov, čo málo kedy počítam, 2, 4, 6, mám 7 a čierny má 2, 4, 6, 7, tiež 7. No prvé, čo mi udrelo do oka, C na B5. Útočím na toho strelca. Strelec ustúpi na B7. A už nemám tohto pešiaka teraz skrytého. Dve ťažké figúry sú na tej istej diagonále, ale nemám čiernopoľného strelca. Tak bude to niečo s tým pešiakom C4 alebo nie. Ak ho zoberiem, príde ústup na B7. Teraz mi vyšší. Opäť je tu vyšší anant. Teraz mi visí pešiak aj na C3, aj na D5. Čo by som mohol pokryť ťahom C4. No, postup tých pešiakov vyzerá byť hrozivý. Že by to bola takáto pešiaková lavina. C na B5, strelec na B7. C4. Potom by hrozil aj A6. Iný motív ako tento pešiakový mi nenapadá. Takže by som sa do toho dal. Sledujem všetky strany šachovnice. Nejaká vidlička alebo niečo podobné tu nevidím. Takže ten prvý ťah by naozaj mohol byť C na B5. Len čierny môže hneď zahrať ťah dáma na D5. Utočí mi na toho strelca. Získal pešiaka. Čo by som ja potom zahral s tým strelcom? Možno by som išiel na C4, čím by som dal tú dámu do väzby. Ten C na B5 vyzerá byť dostatočne zaujímavo, aby som ten ťah zahral. Do
Dobre, takže branie. Pešiak, a myslím, že tam bol pešiak. Útok na strelca. Čo zahrám ja teraz? Jazdec na C4. Utočím na dámu a tým ťahom jazdcom si pokrývam aj toho strelca na D3. Takže čiernemu teraz vyšší anant, vysí strelec na B6, vysí mu dáma, strelca mám pokrytého. Myslím, že by to mohlo byť riešenie. Jazdec na C4. Nie, pozrieme si riešenie. Mal som ustúpiť tým jazdcom na B1. Tiež by som tiež pokryl toho strelca, utočím na vežu. No a teraz by som získal. A čo bolo zlé na tom ťahe? Jazdec na C4. Niečo som tu musel prehliadnuť. Čo sa stane po strelec na G7? To ma nezaujíma. Mňa zaujíma jazdec na C4. Jazdec na C4. To sa spýtal bezdomovecký idiot tú moju otázku. Som peknej spoločnosti. Jazdec na C4 by prišlo dáma na D5. No. A strelec na D3 je pod útokom. Keby som ustúpil a zrazu čiernemu nič nevisí. No. Mám dve ľahké figúry, dve veže, super, dve veže, dve ľahké. Ale mám problémy. Tu mi hrozí mat. Takže som si nevšimol ten ťah dáma na D5. Dobre. Dúfam, že sa mi teraz aspoň podarí ukázať vám tie predchádzajúce úlohy. Riešil som 4 úlohy. Tak začnem touto. Túto úlohu som vyriešil. Teraz musím prísť na to ako. Najskôr ma napadlo nejaké strašidlo a potom mi napadlo, že zahrám veža na E6, lenže to by prišlo dáma na D1 a dostal by som tu mat, tak musím najskôr zjať jazdca a po výmene dám, mám figúru. To bola tá prvá úloha. Potom prišla druhá správna úloha. Tu som najskôr mal halucinácie, chcel som zahrať jazdec na C2. Potom som rýchlo našiel tento ťah. Tu som uvažoval, či ísť na mat, alebo bude to veža. Nakoniec som zistil, že len veža to bude. Potom ide ďalšia chyba. Tu som urobil nejakú chybu, to asi musím spomenúť ako. No dlho som uvažoval, či zjať toho jazdca týmto pešiakom, alebo jazdcom. Týmto ťahom si čierny odokryl strelca, takže keď zoberiem to jazdca, tak rozí
že mi zoberie tohto jazdca. Nakoniec som zahral ťah jazdec na f5, čo nebolo celkom zlé, ale mal som to skombinovať. Mal som sa najskôr zbaviť tohto jazdca týmto ťahom, jazdec na d5, aby som zaútočil na dámu, aby som donútil čierneho k tomuto ťahu. A teraz už môže ísť jazdec na f5. Teraz čiernemu vysel aj strelec, vlastne obidva strelci. Toto som nenašiel. No a potom som urobil správnu úlohu. No a tu sa mi to opäť zaseklo. Takže možno niekedy inokedy. Toto bola tá chyba. No už nefunguje ani to. Tak čo urobím teraz? Tam stránku obnoviť. Taktický tréning. Štart. Dobre. Možno, že sa k tej úlohe niekedy vrátime. V tomto dieli to už nebudem skúšať. V tomto dieli sa chcem dostať nad elo väčšie ako 1759. Takže som bielý. Mám dve veže a strelca. Super, má vežu a dve ľahké figury. To znamená, vyhrávam o kvalitu. Pozriem sa, čo bielemu teda mne visí. Nevidím nič. Čiernemu tiež nevisí nič. Ten jazdec je tu trocha zatvolaný, ale nejako to využiť nevidím. Na šachovnici je pomerne málo figur, vtedy sa aj oplatí na nejakú figuru zaútočiť dvomi. Tento pešiak na D7 je vo väzbe, takže ak by som zobral tohto strelca, jazdec na C6, tak ma musí zobrať iba vežou. Čo by som tým získal? Mohol by som tam nasťahovať druhú vežu. Veža B na B7. Utočím na tohto pešiaka dvomi figurami. Jazdec by sa mohol vrátiť do obrany. Takže nič by som tu nemal. Keby som najskôr napadol toho jazdca, veža na C1. Ten jazdec by musel niekde uskočiť. Dajme tomu, že by šiel do obrany. Jazdec na E5. A teraz je otázka, či nejako utočiť na toho jazdca naďalej, alebo hrať na tú väzbu. Veža na D1. Tu sú rôzne možné ústupy toho jazdca. Napríklad jazdec na B2. Len tam by som možno potom toho jazdca aj chytil po veža na D2. No, hrozil by mi ešte branie túto pešiaka. Ten jazdec je tu dosť nepríjemný. Keby som na neho išiel kráľom, kráľ na E2. Tým by som ho donútil ísť niekde na 5. rad. Buď jazdec na C5, alebo jazdec na E5. Žiadny iný ústup by tu nebol možný. A čo by som pokračoval?
Ja potom. Branie toho strelca hneď. Jazdec na C6. Iba veža na C6. Potom veža na D1. Utočím na toho jazdca. Súčasne aj na tento bod D7. By som získal tých dvoch pešiakov. Otázka, či tých dvoch pešiakov nemôžem získať nejako jednoduchšie. Hneď zobrať toho strelca a hneď ísť vežou sem. Prišiel by som od tohto. Čo zahrať? Malo by nejaký význam toho jazdca odohnať. To by som odohnal do obrany. Kráľ na E2, jazdec na C5. Ak by šiel na C5, tak vlastne zablokuje tej veži, aby mi zobrala toho pešiaka. Ak by prišiel ústup na E5. Tu by som mohol zahrať F4. Jazdec by mi mohol zobrať toho pešiaka. Nejako nevidím význam vo vytlačaní toho jazdca. Ak mám hľadať jednoduché riešenia, tak jednoduchým riešením je zobrať toho strelca. Musím ma zobrať vežu, dám tam ďalšiu vežu. Takže toho pešiaka si môže čierny jednoducho zachrániť jazdec na C5. Jazdec na C5. A môj útok skončil. Takže niečo iné. Ako využiť inak tú väzbu? Ten jazdec nejaké vidličky tu nehrozia. Čo keby som zahral naskôr veža na B8? No, vyzerá, že čierny tú vežu nemá ako zachrániť, tak sa rozhodne pre ich výmenu a ja dám potom šach, využijem tú väzbu a získam vlastne týmto spôsobom ľahkú figúru. Myslím, že by to malo byť veža na B8, nejaký medziťah za čierneho, tu nevidím. Veža na B8. Keby sa rozhodol, že pokrie toho kráľa, že pokrie tú vežu ťahom kráľa na D8. Čo by som zahral teraz. Zas by som mohol využiť väzbu, ale teraz nie pešiaka D7, ale tej veže. Lebo po veža B8, kráľ na D8 je táto veža vo väzbe. No, čo by mi to prinieslo, keby som zahral strelec na C6.
Teraz ma už ten pešiak môže zobrať. Vyzeralo to tak, že to mám, ale ešte musím zistiť. Veža na B8. Král na D8. Čo zahrať teraz? Veža na B8, král na D8. Dostala sa do väzby veža, ale ako to využiť? Pobraní toho strelca ma zoberie pešiakom. Mám väžu na B8, väžu na A7. Že by som začal brať tých pešiakov. Ale ten ťah väža na B8 je pekný. No a čo je pekné, je väčšinou aj dobré. Takže ho asi aj zahrám. A potom, ak naozaj zahrá to král na D8, tak ešte budem musieť porozmýšľať, čo ďalej. Veža na B8. Našťastie to nezahral. Určite tam niečo bude, to si pozriem. Takže teraz využívam tú väzbu a beriem tú väžu. Dobre. Pozriem si komentár. Dobre, mám rekord. Dobre. Král na D8. Mňa tu zaujíma. Teraz v druhom ťahu král na D8, čo som tu, tu je. Nie, áno, v prvom ťahu král na D8. Král na D8. Jazdec na C6, dra na C6. A teraz veža B na B7. Mám kvalitu, to som si ani neuvedomil. No ja som tú kvalitu mal v podstate od začiatku. Takže kvalita zostáva, ale pokračujeme ďalej. Takže toto ma zaujíma. Kon na C6, D na C6, veža B na B7, kon na E5, jazdec na E5. Takže zabraňuje, aby som zobral to pešiaka, F4, zoberie mi pešiaka. Hrozím tu aj matom, takže tento ťah je forsírovaný. A teraz príde strata toho jazdca a tým aj strata partie. No. To pokračovanie bolo pre mňa zaujímavejšie. Veža B na B7. Dve veže v cukrárni, jednoducho. To zriedka dopadne dobre.
Dobre. A ešte táto úloha nešla, tak skúsim to ešte raz a ak to nepôjde, tak ukončím túto lekciu. Nepôjde to, tak sa lúčim pohľadom na tento graf. Používam Medium, o tom vám poviem niečo viacej na budúce, zatiaľ len to, že keď používate Medium, tak dostávate úlohy s ratingom o 100 menším, ako je váš aktuálny rating. Takže nie vždy to je tá stredná hodnota v tom normálnom gaussovom rozdelení, to je tá krivka tvaru zvonu. Takže je málo pravdepodobné, že dostanete nejakú úlohu o mnoho ťažšiu a aj o mnoho ľahšiu. Keď používate Easy, vtedy dostávate úlohy, kde stredná hodnota je menšia od 200 rating bodov. A pri Hard dostávate úlohy, kde stredná hodnota je váš rating. Takže je čas vypariť sa. Majte sa.